Robíte si práve vodičák? Alebo sa na kurze čo len chystáte? Či jazdíte už autom pravidelne? Tak toto video je určené presne pre vás. Pripomeniem vám pravidlá, ktoré nás chránia a pomôžu vám stať sa ešte zodpovednejšími v cestnej premávke. Moje meno je Roman Terek. Som vedúci oddelenia bezpečnosti cestnej premávky, v skratke BECEP, na Ministerstve dopravy Slovenskej republiky. Touto prednáškou vás ale nebudem sprevádzať ja, spoza stola v kancelárii. Zažili ste už jazdu na hrane? Ja áno, ale len na pretekárskom okruhu, pretože do cestnej premávky takáto jazda nepatrí. Moje meno je Maťo Homola, som automobilový pretekár na profesionálnej úrovni a budem vás prevádzať touto prednáškou. Spolu si overíme nielen vaše vedomosti, ale možno sa aj zamyslíme nad vecami, ktoré často berieme ako samozrejmosť. Presne tak, Maťo. Pomocou otázok po videu si zároveň overíte svoje vedomosti. Verím, že si z toho odniesiete viac, než len správne odpovede. Začneme prvou a na Slovensku veľmi dôležitou témou. Alkohol a iné návykové látky za volantom. Uvedie nám ju známy žurnalista Alexander Štefuca. Alkohol a iné návykové látky majú zásadný vplyv na schopnosť bezpečne viesť vozidlo. Na tom sa určite všetci zhodneme. Za triezva sa na alkohol za volantom pozeráme všetci rovnako. Jednoznačne ho odsudzujeme. Nebezpečenstvo alkoholu však spočíva v tom, že nie len, že znižuje našu pozornosť a zhoršuje reakčný čas za volantom, ale zároveň v nás vyvoláva falošný pocit odvahy a neohrozenosti. A práve vtedy je ťažké nesadnúť za volant. Skutočnú odvahu prejavuje ten, kto si uvedomí riziká a rozhodne sa jazdu pod vplyvom odmietnúť. Až 10% nehôd na slovenských cestách spôsobujú tí, ktorí to nedokázali. Ďakujeme Alexovi za dôležité informácie a pohľad odborníka na tému alkoholu v cestnej premávke. Alkohol za volantom je stále jednou z častých príčin tragédií na cestách. Aj malé množstvo alkoholu dokáže spomaliť reakcie, ovplyvniť úsudok a zmeniť bežnú jazdu na hazard. A teraz si to predstavte ako na pretekoch. Keď niekto príde na štartovú čiaru so zníženou koncentráciou, je to recept na katastrofu. Jeden chybný odhad, jeden okamih nepozornosti a celá jazda končí vo svodidlách. Za volantom musí byť človek vždy 100% pripravený, mentálne aj fyzicky. Nie je to miesto pre kompromisy a už vôbec nie pre alkohol. Teraz vám trošku pridáme. Máme tu taký malý chyták. V tejto otázke budú správne hneď dve odpovede. Ale nebojte sa, stačí sa zamyslieť. Na ceste to nie je vždy čierno-biele. Rovnako ako na pretekoch, niekedy sa menia podmienky a vy musíte vedieť, kde je limit. Nie každý účastník premávky má rovnaké pravidlá. Čo sa týka alkoholu, existujú výnimky, ale aj tie majú svoje bariéry. Takže skúste pribrzdiť, zapnúť rozum ako bezpečnostný pás a zistiť, kde končí výnimka a začína riziko. Väčšina ľudí dáva pozor na to, čo vypije, ale zabúdajú na to, čo si dajú z lekárničky. Aj obyčajný liek na kašel vás môže na ceste poslať do šmiku. Nie vždy fyzicky, ale rozhodne mentálne. Ospalosť, spomalené reakcie, zaťahnuté mentálne brzdy. A to je rovno do štrku, ako hovoríme my na trati. Za volantom musíš byť pripravený na každú zákrutu. A ak niečo znižuje tvoju schopnosť reagovať, je to ako ísť z preteky na hladkých gumách v daždi. A to sa neoplatí.
Požičať auto nie je ako požičať šrobovák. Je to zodpovednosť. A každý, kto sa dotkne volantu, by mal byť fit. Po fyzickej aj zákonnej stránke. Verte mi, viem, o čom hovorím. V motoršporte sa auto zveruje iba tomu, kto má skúsenosti a je pripravený. Lebo keď niekto pokazí zákrutu, nejde len o body do šampionátu. Ide o zdravie, život, dôsledky. A tie neskončia len pri vodičovi, ale aj pri tom, kto mu to auto dal. Za volant si nesedáš len ako vodič, ale ako človek, ktorý nesie zodpovednosť aj za všetkých naokolo. Čistá hlava, čistý organizmus. To je ako technická kontrola pred štartom. Aj na trati, ak máš niečo, čo ťa rozptýluje, ideš pomalšie, horšie, nepresne. A na bežnej ceste to nie je len o strate času, ale o strate kontroly, možno aj života. Alkohol a drogy nemajú za volantom čo robiť. To nie je len pravidlo, to je základná výbava zodpovedného vodiča. Máme za sebou prvú tému a verím, že vám ukázala, aké dôležité je rozhodnúť sa správne ešte predtým, než vôbec sadneme do vozidla. Lenže aj keď už jazdíme triezvo, stále sme len na začiatku. Cesta je ako trať. Mení sa, testuje nás, nutí nás premýšľať dopredu. A presne o tom bude druhá téma. Slovo odovzdávam náčelničke Mestskej polície v Žiline, doktorke Janke Hrošovskej. Jazda motorovým vozidlom znamená viac než len ovládať volant a pedále. Je to najmä o zodpovednosti voči sebe aj ostatným. Stačí chvíľa nepozornosti, trochu príliš sebavedomia alebo pocit, že to ešte stihnete a všetko sa môže zmeniť. Aj preto majú veci ako bezpečnostný pás, rozumná rýchlosť alebo plná pozornosť taký význam, aj keď si to vodiči často neuvedomujú. Pri čelnej zrážke v rýchlosti 50 km za hodinu je telo osoby bez zapnutého pásu vrhnuté silou, ako by vážilo niekoľko tón. A to končieva tragicky. Ako ste počuli, bezpečná jazda nie je len o technike. Nie je to len o tom, čo máte pod kapotou, ale hlavne o tom, čo máte v hlave. Či šoferujete krabicu z 80. rokov, alebo najnovší elektromobil so všemožnými senzormi, ak necítite zodpovednosť, všetká technika je vám na nič. Práve rozhodnutia robia rozdiel medzi bezpečnou jazdou a rizikom. A presne ako na okruhu, niekedy sa veci dejú rýchlo. Zrazu pred vami niekto prudko zabrzdí, niekto nečakane odbočí. Vtedy rozhoduje, ako rýchlo viete zareagovať a či ste vôbec mali čas reagovať. Bezpečná jazda nie je o tom ísť pomaly, je o tom vedieť, kedy spomaliť. Bezpečnostný pás, to je môj spolujazdec, aj keď jazdím sám. Či už som na trati alebo na ceste, zapínam si ho automaticky, bez rozmýšľania. A to je ten rozdiel. V bežnej premávke vás nechránia bariéry z pneumatik ani ochranné zóny. Chráni vás pás. Ten tenký pás látky rozhoduje, či po náraze zostanete na mieste, alebo poletíte ako projektil. A hlavne, jeho použitie stojí len pár sekúnd. Nezapnúť si ho? To je ako ísť preteky bez prilby.
Na trati sa nevyhráva len plynom, ale hlavne hlavou. Čítať jazdu, predvídať, čo spraví súper, to je polovica úspechu. A v premávke? Tam to platí dvojnásobne. Nikto vám nedá signál, že za to dodávkou stojí človek, že medzi autami môže vybehnúť dieťa, alebo že v protismere niekto predbieha naslepo. Na ceste nestačí len reagovať, musíte vedieť čítať hru vopred. Lebo keď raz zareagujete neskoro, môže prísť k nešťastiu. Skúste teda rozmýšľať ako profík. Technológie sú skvelé, ale keď sa kvôli nim prestanete pozerať na cestu, sú nebezpečné. A ja mám v osobnom aute navigáciu, rád si pustím rádio. Ale keď som v premávke, všetko ide bokom. Tam ide o sústredenie. 100% koncentrácia ako pred ostrým štartom. Jeden pohľad do mobilu, jedno kliknutie na displej a za ten čas sa auto pohne o desiatky metrov. Na trati vás za to možno predbehnú, ale v premávke vás to môže stať oveľa viac. Každý vodič raz začínal. A ja som mal svoje prvé preteky, bol som plný energie, chcel som všetko hneď ukázať. Ale na ceste to nie je o ukazovaní sa, je to o zrelosti. Zákon si na mladých vodičov posvietil. Nie preto, že by boli horší, ale preto, že skúsenosti zbierame postupne jazdením, nie získaním vodičáku. A ak dvakrát vážne porušíte pravidlá, znamená to, že ešte nie ste pripravení. Je to ako diskvalifikácia, ako šanca doučiť sa, čo je na ceste správne. A radšej skôr ako neskoro. Jazdiť bezpečne znamená vnímať cestu, ostatných aj samého seba. Ale nie každý účastník premávky je chránený plechmi a airbagmi. Do tretej témy, v ktorej sa pozrieme na tých, ktorí sú na cestách najzraniteľnejší, nás uvedie prezident Slovenského Červeného kríža, doktor Jozef Köppl. Každý deň sa na cestách stretávame s chodcami, cyklistami a kolobežkármi. Rovnako ako my v autách, sú aj oni účastníkmi cestnej premávky. Na rozdiel od nás vodičov však nie sú chránení karosériou vozidla. A tak sa stávajú tou najzraniteľnejšou skupinou, lebo naša telesná konštrukcia nie je prispôsobená fyzikálnym silám, ktoré vznikajú pri dnešných rýchlostiach a hmotnosti vozidiel. Každoročne je na Slovensku zrazených viac ako 800 chodcov a desiatky z nich túto zrážku neprežijú. Myslíme na to vždy, keď si sadáme za volant, a buďme voči nim ohľaduplní. A ak sme účastníkmi alebo svedkami nehody, pomôžme im poskytnutím správnej prvej pomoci. Ďakujeme pánovi doktorovi Köpplovi za úvod do tejto dôležitej témy. Zraniteľní účastníci. To nie je len fráza, to je realita, ktorú za volantom často prehliadame. Chodci, cyklisti, deti, seniori, to sú ľudia, ktorí nemajú karosériu, airbagy ani 5-hviezdičkové crash testy. A každý z nás je niekedy chodec. Niekedy prechádzame cez cestu, niekedy bežíme na autobus. A práve vtedy sa stávame najzraniteľnejšími. Za volantom je na nás, vodičoch, aby sme vedeli predvídať. A aby sme nikdy nezabudli, že každé rozhodnutie môže ovplyvniť život niekoho iného.
Vidieť a byť videný. To je základ pre každého, kto je súčasťou cestnej premávky. V pretekoch máme svetlá, vlajky, kombinézy. V bežnej premávke máme reflexné prvky na oblečení. A hoci sa to nezdá, tie malé kúsky dokážu zázraky. Nie je to len doplnok, čo svieti na ruksaku. Je to signál pre vodiča, tu som, všimni si ma. Bez neho ste v tme neviditeľní, ako čierne auto v noci bez svetiel. Preto ak niekedy pôjdete na ceste za zníženej viditeľnosti, spravte to, čo by spravil každý profesionál. Buďte pripravení, aby vás bolo vidno. Na trati si súperov vážime. Aj keď ich chceme poraziť, vieme, že bez nich by sme preteky neodjazdili. Máme medzi sebou vždy vzájomný rešpekt. V premávke by to nemalo byť inak. Cyklista nie je prekážka. Je to partner, ktorý potrebuje od vodiča to isté, čo si dávame na trati. Miesto, predvídavosť a férovosť. Ak ste niekedy išli na bicykli po ceste, viete, aký je to pocit, keď neviete, či vás vodič vôbec registroval. A ak nie, tak si dnes môžete otestovať, či pravidlá poznáte aspoň z jeho pohľadu. Elektrické kolobežky a iné vozidla s prídavným motorčekom. To je nový svet na našich cestách. Rýchle, tiché, bez výfuku. Ale nie bez rizika. Mnohí ľudia si myslia, že na ekolobežke môžu jazdiť hocikde. Ale keď niečo vyzerá ako hračka, neznamená to, že s tým môžeme zaobchádzať ako s hračkou. Aj pre tieto dopravné prostriedky platia pravidlá. A verte mi, ignorovať ich je ako ísť rýchlo na rovinke a netušiť, že na jej konci je ostrá zákruta. Predchádzanie cyklistu. To je moment, kedy sa láme chlieb. Buď to spravíte s rešpektom, alebo s rizikom. Na pretekoch jazdím s presnosťou na pár centimetrov, viem, aký dôležitý je priestor. Vždy záleží od situácie. Niekedy si nechám od bariéry 3 cm, niekedy 10 cm. A cyklista na kraji cesty má len malý kúsok sveta, ktorý ho delí od nešťastia. Jedno auto, ktoré ide príliš blízko. A stačí výkyv riadidiel, tlaková vlna alebo nerovnosť. Zákon presne hovorí, aký bočný odstup máme dodržať. A to nie sú nejaké zbytočné čísla. To je ochranný štít, ktorý im môžeme dať. Tak im ho prosím dajme. Tak, a máme za sebou všetky 3 témy aj všetky otázky. Verím, že ste si nielen otestovali vedomosti, ale možno sa aj nad niečím novým zamysleli. Tieto pravidlá by nám nemali zostať v hlave len dnes. Mali by nás prevádzať každý deň. Tak ako mňa sprevádzajú tie, ktoré som sa naučil na preteky. A práve vďaka nim som sa nieraz dostal bezpečne do cieľa. A teraz si prejdeme správne odpovede, aby ste videli, ako ste si viedli. Pripravte sa a poďme na to.
Ďakujeme všetkým, ktorí sa zúčastnili tejto prednášky a venovali jej svoj čas. Ak ste na niektoré otázky doteraz nepoznali odpovede, veríme, že ste sa ich aj vďaka tejto prednáške naučili. Ďakujeme aj našim cteným odborníkom za ich slová z praxe. Nezabúdajte, že to, aké bezpečné budú naše cesty, dokážeme ovplyvniť aj my sami. A to tým, že budeme dodržiavať všetky pravidlá cestnej premávky. Buďme zodpovední a rešpektujme sa navzájom.